Ako môžeš ako TSMT odborník pomôcť každému dieťaťu získať šancu na plnohodnotnejší život? TSMT je vedecky podložená, prakticky orientovaná rozvojová metóda, ktorá prostredníctvom pohybu a zmyslového vnímania podporuje vývin nervového systému. Je mimoriadne účinná pri ťažkostiach súvisiacich s pozornosťou, rečou a učením, ako aj pri problémoch v správaní. Môže byť vhodnou doplnkovou terapiou pre deti s diagnózou autizmu alebo ADHD. TSMT terapeut dokáže rozpoznať vývinové odchýlky a pripraviť individuálny rozvojový program prispôsobený potrebám dieťaťa. TSMT terapeutom sa môžu stať odborníci s pedagogickým, psychologickým alebo zdravotníckym vzdelaním. Ako TSMT odborník môžeš pomôcť každému dieťaťu získať šancu na plnohodnotnejší život. Spoznaj jednotlivé moduly vzdelávania a buduj svoje odborné vedomosti krok za krokom.